Takmer 60 tisíc prvákov na Slovensku si prebralo svoje prvé vysvedčenia. My sme sa boli pozrieť na to, ako tento veľký deň strávili žiaci na základnej škole Štefana Marka Daxnera. Prváci sú veľmi šikovní. Sú to deti, ktoré prišli zo škôlky, pripravené na školu, tešili sa na školu, aj sa im darí. Sú žiaci, ktorí pracujú veľmi šikovne a sú aj takým, to im to ešte celkom nešlo, ale v druhom pol roku sľúbili, že dobehnú, tak sa doučíme. Najlepšie majú radi tie výchovné predmety, ako je telesná, výtvarná, aj na etickej sú spokojní. A od troška viacej sa trápime s písaním, s matematikou, s čítaním. Je práca s prváčikmi o niečo náročnejšie ako so staršími detičkami? Je. Je to práca veľmi náročná. Ako si zvykneme na tú školu, tak potom 4 roky vydržíme. Ten základ dostanú v prvej triede a tak tá trieda potom ako kolektív pracujú 4 roky ďalej. Prechod do školského prostredia patrí k dôležitým momentom života dieťaťa. Prváci z tejto základnej školy však novú výzvu zvládli na jednotku. U nás matematika, s tým máme taký najmenší problém. No a to písanie, tak to vidno túto techniku. Každý mesiac dostávajú diplom za správanie a teraz som ešte vyhodnotila správanie za celý pol rok. Dostávali aj pochválny list, aj odmenky. Najmenší si už po pol roku našli obľúbené predmety. Ak sa aj na vysvedčení objavila nejaká tá dvojka, odhodlanie opraviť si ju žiakom určite nechýba. Sa tu viem naučiť a potom budem múdra. Mala som 4 jednotky a jednu dvojku, ale tuším, že už ten ďalší rok bude mať samé jednotky. Z čoho si mala tú dvojku? Čo ti nejde? Matematika mi ide veľmi dobre, len písanie mi nejde veľmi dobre a šlabikár mi ide veľmi dobre. Dúfam, že na druhej triede a strednej budem mať samé jednotky na vysvedčení. Pedagógovia si pochvaľujú aj to, že po dlhých mesiacoch online vyučovania majú svojich žiakov konečne v laviciach. Som rada, že máme už po tejto pandémii naozaj tá denná dochádzka a to denné štúdium detí je takto oveľa, oveľa lepšie. Deti sa vedia naozaj zodpovedne pripravovať a dôsledne. A odbrbenili sme aj rodičov asi od niektorých povinností. Sme